Vážený pán riaditeľ, pani zástupkyňa, milí profesori, spolužiaci, drahí hostia. V nasledujúcom programe by sme vám radi predstavili patrona našej triedy, svätého Filipa Neriho. Svätý komediant, tulák, pouličný misionár, kňaz. To sú niektoré z prívlastkov charakterizujúce tohto výnimočného svetca. Najtypickejšou charakterovou črtou svätého Filipa Neriho bola veselosť. Pre Filipa bol humor uvedomelý životný postoj. Kľúčom k životu Filipa Neriho je jeho téza. Radostná myseľ posilňuje srdce a dáva vytrvalosť v dobrom. Kto chce slúžiť Bohu, má byť preto stále plný radosti. Radosť považoval za životnú nevyhnutnosť a smutok by mal byť podľa neho, ako s obľubou pripomínal, vyhlásený za 8 hlavný hriech. Preniesme sa teraz spolu do 16. storočia a poďme si pripomenúť pár udalostí z jeho života. Jeho dobré srdce, hlboká viera a mimoriadne sociálne cítenie ho predurčovali na duchovné povolanie. Preto sa rozhodol ísť do Ríma, kde požiadal o poslanie do misií v Indii, v čomu však nebolo vyhovené. Najviac mu záležalo na opustených deťoch, túlajúcich sa v uliciach Ríma a bývajúcich v katakombách, odkázaných na žobranie alebo krádeže. Nebolo ľahké získať si ich, nedôverovali nikomu a ničomu. Ale svätý Filip si poradil. Využil na to ich najväčší problém, ustavičný hlad. Deti, som veľmi rád, že vás vidím. Čo chceš? Čo chceš od nás, ty kňaz starý? Mezapaňota, nemaj v sebe hnev. Vôbec sa mi nepáčiš. Ty nie si náš priateľ. Nie? Keď nie priateľ, tak aspoň niečo. Si len starec, ktorý sa vždy tak divne usmieva. Som hladný, buď ticho, Piereto. Deti, ste hladné? Áno, sme. Tak poďte, niečo som navaril. Hádam, bude dosť pre všetkých. Ja si ešte prosím. Haha, už nie je. Počkať, ako to, že je tá miska stále plná? Ty si čarodejník. Nie, deti, nie som čarodejník. To náš pán je taký milosrdný a dáva nám len dobré dary. Od nás iba chce, aby sme boli dobrí. Ak môžeme.
Svätý Filip odtedy zasvetil svoj život chudobným deťom úplne. Jeho heslo "Buďte dobrí, ak môžete", vystihuje jeho láskyplný postoj k nim. Najviac mu záležalo na tom, aby privádzal ľudí k Bohu. Preto založil oratórium, modlitebňu. Avšak jeho duchovná starostlivosť, laické kázanie, intenzívna práca s modlitbou vzbudzovali závisť. Filip musel ísť na vypočúvanie do Vatikánu a na čas mu zakázali spovedať. Mal aj veľa nepriateľov, ktorí ho nenávideli a napádali ho slovne aj fyzicky. Pri jednom z týchto útokov takmer prišiel o život. Ale, pozrime sa, tu je ten náš slávny Filip Neri. Áno, volám sa Filip Neri, ale slávny určite nie som. Prečo týmto detiskám tláčaš do ich hlavky tvoje nezmysly? Čo si za, že ťa tu má každý rád? Aký hnev to v sebe nosíš? Ja týmto deťom hovorím iba pravdu o našom pánovi. Ticho, ty hlupý kňaz! Čo som to len urobil? Ale Sandro! No v poriadku, nebudem. Čo mu to robíš? On žije! Alessandro, on žije! On je svätý! On je svätý! Môj Pane, ako im mám vysvetliť, že len Ty jediný si praví zdroj radosti a krásy? Ja som bez Teba nikto. Prečo si vybral práve mňa na také poslanie? Nie som toho hoden. Aj keď milujem ľudí, najväčšia radosť je byť s Tebou. No nakoniec si vždy nájdem čas na všetkých, okrem Teba. Pane, len mi povedz, čo mám urobiť, aby som Ty vyhovel Tvojej vôli. Zem ťa dá.
čo ľudí najviac vzdialuje od Boha, je pýcha. Vedome sa vyhýbal svetskej sláve a uznaniu. Niekoľkokrát mu bola ponúknutá kardinálska hodnosť, ktorú za každým odmietol. Bol vyhľadávaným spovedníkom a rádu u neho hľadali aj vysokí cirkevní hodnostári, dokonca sám pápež. V Ríme žila vtedy mníška, ktorá mala dar uzdravovať chorých. Pápež požiadal Filipa, aby mu záležitosť preveril a vyjadril na ňu svoj názor. Vidíte, táto žena koná zázraky. Prichádzajú k nej chorí s rôznymi ťažkosťami. Ja môžem rozprávať. Naozaj? Poďte bližšie, poďte sa pozrieť. Ja vidím. Ja môžem tancovať. Prepáčte, môžem vás na chvíľu vyrušiť? Áno, čo potrebujete? Počul som o vás, že vraj dokážete robiť zázraky. Tak som sa prišiel na vlastné oči o tom presvedčiť. Veď vidíte. Prišiel som dlhú cestu a viete, v akom stave sú naše cesty. Mohli by ste ma vyzuť? Čože? No, či by ste mi mohli láskavo pomôcť? Čo si tu o mne myslíte? Ja nie som žiadna služka. Ja som Božia služobnica. No to by som chcel vedieť. Počul o žene, ktorá dokáže údajne liečiť rôzne choroby. Áno, Svätý Otec. Počul som o nej a mal som možnosť na vlastné oči vidieť jej skutok. Tak čo na to hovoríš? Viete, s tak veľkou pýchou a tak málo pokorou sa len ťažko dajú robiť nejaké zázraky. Viac ich robiť už nebude. Keď to hovorí vaša svetosť, ktorá vidí tak ďaleko, už som pokojný. Chválim Tvoje meno za Tvoju veľkú lásku, čo zdaroval nám. Vzývam a chválim Tvoje meno za Tvoju veľkú lásku, čo zdaroval nám. Že sa k nám vrátiš, príď, Pane Ježišu, pre cirkev svoju. Ty si slúbil, že sa k nám vrátiš, príď, Pane Ježišu, pre cirkev svoju. Chválim Tvoje meno za Tvoju veľkú lásku, čo zdaroval nám. Ty si slúbil, že sa k nám vrátiš, príď, Pane Ježišu, pre cirkev svoju. Filip trávil veľa času vonku medzi ľuďmi, v obchodíkoch a hostincoch, na tržniciach a uliciach. Jeho konverzácia bola niekedy až zraňujúca, ale dala sa z nej vycítiť veľká dobrota. Vedel nájsť geniálny spôsob, ako vypnúť hriešnikom ich previnenia a primetiť náprave. Zvlášť bol citlivý na hriech ohovárania. Medzi jeho spoločníkmi bol chlapec,
ktorý v mladosti urobil niekoľko chýb. Potom však zmenil svoj život a bol Filipovi veľkou oporou. Keď sa mladý muž zaľúbil do dcery bohatého mešťana, jej rodičia sa veľmi hnevali a roznášali o ňom klebety po celom okolí. Pozri sa na nich, zase sa vláčia spolu. Brak ich malých detí. Vidíte ich, vidíte, je to strašný klamár, lakomec a vrah. Zlodej. Vidíte ho, že už taký vrah môže vedieť o láske. Ipolita, v ľudských očiach som iba obyčajný kriminálnik. Vrah, nedokážem si to už odpustiť. Mesa, Paňovka, netráp sa. Moje srdce vidí iba krásneho muža, ktorému bolo všetko odpustené. Náš Pán už dávno zabudol na to, čo sa udialo. V jeho a mojich očiach si krásny muž. Prosím, netráp sa. Ipolita, som rád, že ťa mám. Zdravím vás. Ipolita, Zapaňota. Trápi vás niečo? Niečo sa deje? Otec Filipo, človek v Božích očiach tak krásny, je v ľudských očiach iba vrah. Aha. Zdravím vás. Urobíte niečo pre mňa? Áno, samozrejme. Zoberte túto listie a rozsypte ho tuto všade. Čože? Na čo? Len to urobte. Výborne. A teraz urobte ešte pre mňa jednu vec. Všetko to listie pozbierajte. Veď to sa nedá. Áno, presne tak. A takisto je to aj so slovami, ktoré ste vyriekli o Zapaňotovi. Už bude veľmi ťažko napraviť, čím ste mu ublížili. Ak máš občas na duši ťaž, dobrých ľudí zdá sa, že obchádzaš. Začať musíš u seba, kým je čas, málo sa usmievaš. Ak máš občas na druhých hnev, možno si problémy vymyslel, možno stačí na chvíľu zabudnúť, môžeš na behnúť. Ak ti niekto ublížiť chcel a v srdci ti po pomste tvoj vlastnel, tak to by si k radosti nedospel. Milovať je môj cieľ. La
ťa zdvíha